V pondelok námestie Slobody v Seredi rozvoniavalo dobrotami od výmyslu sveta. Pošali aj do tohto mesta zavítali farmárske trhy. Ani tu nechýbali voňavé koláče, klobásky, koreniny či košikárske a rezbarské výrobky. Trhy majú za úlohu priniesť ľuďom kvalitné slovenské domáce výrobky alebo produkty priamo od farmárov a pestovateľov. Ich výhodou je, že sú čerstvé a chutné. Premárnil som ten kúsok času, že som sa zbehol pozrieť do šale. Tam neviem, či to bola výnimka, alebo takto tam býva stále. Bolo tam veľmi vysoká návštevnosť a ľudia si pochvalovali, priam tam stáli rady ako za bývalého režimu. Tak sme sa vlastne s majiteľmi spoločnosti dohodli, že to spravíme aj tu v Seredi. No ľudia jednoznačne o to stoja v mnohých mestách. My chodíme už rok a pol na farmárske trhy pravidelne, každý týždeň a chodívame do Bratislavy, do Šale, na rôzne miesta. Radšej zaplatím viacej, ale mám tú kvalitu a ľudia, ktorí sem prídu, tak to asi tiež tak podobne vnímajú. Ponúkaný sortiment bol naozaj rôznorodý. Na svoje si prišli fanúšikovia mesových a mliečných výrobkov, rôznych koláčikov, medov, korenín a námestím sa šírila aj vôňa čerstvo upečeného chleba. Máme napríklad vegetariánske papriky, množstvo sušených plodov od brusníc, jahôd, sliviek a takou pikoškou môže mať, že máme malinový med, pohankový, kvetový, repkový, lesný, medovicový. Zatiaľ najviac idú štedráky a klasické koláče, marhuľové, slivkové, štrudla ide veľmi dobre, je ručne ťahaná, vynikajúce. My ponúkame tradičné slovenské syry zo Salaša v Zázrivej, domáce masielko, brinzu, ovčie jogurty, oštiepky, žinčicu, ovčí syrik a mnoho ďalších skvelých vecí. O čo zatiaľ zákazníci prejavili najväčší záujem tu u vás? Každopádne brinza a domáce maslo. Ako vidíte, varešky, lopáriky, všetky potrebné veci do kuchyne, ktoré sú. Čo najviac ide zatiaľ na odbyt? Tak udené klobásky, zabíjačková kaša a slaninka. No a na názor sme sa opýtali aj kupujúcich. Išli sme okolo, tak sme sa stavili. Kúpim, čo sa mi ľúbi, alebo čo je dobre. Páči sa mi to. Je to fajn, ale sú zmení ľudia. Možno neskoršie. Je to super vec, keby to bolo každý rok a vo väčšom ešte meradle. Čo je podľa vás kúzlo tohto farmárskeho trhu? Atmosféra, dobré domáce výrobky. Prvýkrát v Seredi, myslíte si, že sa to uchytí v tomto meste? Ja si myslím, že áno. Určite by sme z toho chceli urobiť tradíciu. Minimálne, aby tieto trhy boli súčasťou treba z jedného dňa vianočných trhov, alebo jarmoku, alebo flora festu. No, ak to pôjde dobre, tak verím, že raz do mesiaca tieto trhy by sa mohli v Seredi uchytiť. Aj napriek tomu, že nebolo práve najideálnejšie počasie, ľudia si cestu na farmárske trhy našli, zrejme kvôli kvalitným výrobkom. Zo Serede pre Televíziu Kreja Stanislava Janegová.